novom videu. Čaute ľudia pri mojom novom vlogu. Ako vidíte, som v prírode. Príroda je môj zmysel života. Dobre ľudia, takže moje meno je Alan, hej. Si vieme, tí, ktorí neviete, tak vám sa Alan. Hej, píše to aj dole a dneska sme vo Viedni a sme na Kanontum a tu žili nejaký staroveký Rím tu bol, hej. Proste toto tu celé, to je vražde nejaká vila, ale to má úplne, tu všetko vrití. Dobre, takže potom sa vidíme, takže čaute. Takže som späť a ideme do tej vily, čo som tu spomínal a takže tak. Fakt, že už sme no už sa to tu pohybuje a myslím, že sme boli v jedálni. Hej, bola to asi jedáleň. A proste ideme proste ďalej. Hej, to je taká chodbička, hej, chodba, také schodíky tu. Machst du vloggen? Ja. No? Schodí deti. Hallo, deti a pohybujeme sa, no, jak také dažďovky. A ideme asi do kuchyne. Takže toto je kuchyňa. Dobre, takže už ideme z toho zastratého domu konečne preč. No, jak sa môže nazvať domom pre Boha? Dobre, no, takže tráva, hej? Dobre, takže ideme ďalej a proste neviem kde. Ideme, ale neviem kde. Hast du auch deutsche Fans? Ne. Doch. Nie. Dobre, takže čau sprievodca. A proste ideme asi do toho, kde sa kúpali, takže Okay. Mein Vorschlag. no, vedia, čo robia, majú aj slovenský popis k tomu, takže nie som až tak v riti. Prvýkrát idem po schodoch, čo som tu bol. Prvýkrát ľudia, prvýkrát. Fakt tak čo. Pozri, ja sa bojím výšok, ja sa strašne bojím výšok. Oh my god. To je tu proste tak mega, že proste fakt cool. Dámy a páni, toto sú záchody. Akože sedel som tam, moja Marič sa tam ponárala a ju úplne, že Doriti Marič. A proste, wow. Fakt. Toto záchody sú fakt také smiešné. Dobre, asi už bude koniec a ideme zase do tej hlúpej prírody. Ja tak nenávidím tú prírodu. Samé včely, mravce a neviem čo, proste všetko. Dobre, takže vidíme sa potom. Čaute ľudia, už je druhý deň a dospávam. Takže dúfam, že sa vám video páčilo a zanechajte like. Čaute.